Čo tiež v tom videu nevšimate si, že tu máme všade takto bordel, kvôli tomu, že robíme upratovanie. No vlastne tá tlapka, ona není hotová, je docela... No dala som ju zamraziť asi na takú... Urobila som presne to, čo mi napísala ChatGPT. No ale nejak to nezmrzlo a ja som presne zistila prečo. Kvôli tomu, že keď som si pozerala veci z tému, tak som zistila, že tam mám dať ešte jeden taký... ja neviem. Nádhera. No tak ja som zistila, že tam musím dať ešte... Hej, kamo, prosím, neposielajte mi spevy, mne to tu všade pípa do videa. Haló? No tak tento potion, ale viete, čo myslím tohleto. Má to černé, to je asi to, aby sa z toho urobil ten skvíček. Tak to tam poďme naliať. Jasné, ja som si to myslela a fakt to tu má ten otvor, ktorého poďme otvoriť. Opatrne. OK, máme to otvorené. Jej, a teraz som našla aj ten štúpel od toho, jej. To odkiaľ mám také prsty, teraz som si to všimla. Fakt, ja nechápem, jak sa toto môže stať. OK, keby náhodou našla som nejaké rukavice, mám ich na sebe obidve, ale troška sú mi veľké. Nie! Mne všetko padá. OK, toho sa nevylialo až tak veľa, toho... Malilinko sa toho vylialo, stále je tam toho obrovské množstvo. Mne všetko padá, mám strašne krivé ruky. Bože. No tak ja tam nemám ešte vrchnák, to je fakt super. No ozaj. Dáme ho tam a môžeme vlít. Jak mi to nespadne. Tak. A už len zamíchať. Tam bolo. Našou žličkou, lžičkou, Myslím, že najprv, dúfam, že to nebude až tak moc hrozné. Dúfam, že to bude v pohode a že tá modrá farba na spodku ostane. Ale jo, to by tam malo ostať. Nalila som tam ešte troška tekutiny a potom ešte troška oranžovej farby. A viem, že sa toto máva dať až posledné, ale ja som to tam malinko toho vysypala, aby tlapka už bola troška čistejšia, aj tak to tam zapadne. Ja som tam toho ani moc nenasypala, veď tam není skoro nič. Čau! Zatiaľ.